Splniť víziu pani domácej. Dôležitý prvok, na ktorý nesmieme zabudnúť a ktorý tu chceme tiež použiť, ten najťažší možný, obrovské kamene. Obrovské kamene, tie milujem. Bude poriadne tvrdý oriešok. Ono to samozrejme bude vyzerať oveľa lepšie v reáli, ako to vyzerá na papieri. Nová záhrada, v nedeľu o 15.45 na Jojke.